Lampor, samozrejme, Stefan hry. Nie. Dawaj, roztoč to! Hej! Ideš do ňo, ideš do nás, pridaj sa s tým uterákom. Zvedli a prichádza Exodus znamenou Kokso, vy ste dementi. Feťáci. Hej, ale keď Ty kokso, on tam chce kankám. Poď do nás, dávaj to do toho. To dáš? Kokso, to sú dvojka. I'm sorry, but my feelings understand the situation. Understand what you got is just the Spanish fishes on the table. Remember, I'm happy in the end. na YouTube. Kokos, to je trojka. Ne, Peťo. Ja som tancoval na Instagram. On ju aj Zarik chytil ten smrť. A ja som ju chytil za rič v bazéne. Drbí aj za kozy. A ja si prosím. No a čo? To už sú len detaily. A ja som chytil zariť aj onu. Tu, jak to volá. Peťa blondina? Ideš. Budeš to, čo ti dáme, jasné. Jak na môj. Ideš, Matúš, choď. Daj záver na moje pasko. Daj ešte tak rýchlo. Nie. Ja to som zabudol do dnesky. Kokso, feťáci. Aha, dobre, jak im viete. Čo mela sa mela? Nie jednou rukou. Kúkaj na ňo. Spíra, chlapci, ide sa do tela. Večer sa začína, stroboskop zapínam. Dobre, mám jak Ty kokso, to je rič. No pôjde na YouTube. Inak to sú guvernéri. A viete, aké najlepšie moky to z mojimi spermiami? Máš spermiami? No, tak dá, tu dílo. Dobre. Ale Matúškovia, vyčíkni. A nešetri o tom, Môžem si ešte jeden? Jasné, že nie. Prečo? No nie. To už len s maslom. Tak dobre, len s maslom. No mne to je jedno, díky. Aha.